Nazdar všetci, no, máme nový rok 2023 a prvé video z tohto roka urobené bude niečo v štýle ride vlog, ale urobíme to trošku ináč. Začínam, chcel by som začať trošku mapovať, takže také mapovačky v okolí a možno aj trochu ďalej potom. Dnes bude prvá jazda, dnes si dáme Assunpink Lake. Približne 20 minút stade od Trenton a vezmem dróna, pozrieme sa, čo je v okolí. No ale všetko predtým, toto všetko uvidíme o chvíľu a predtým budem musieť zapojiť baterku do motorky, pretože na zimu som samozrejme vybral. No a nás čaká pekná jazda, máme 15 stupňov, je 20. február a není zlé počasie, je pekne. Takže berem dróna, berem mašinu a poďme na to. Čaká ma zapojenie batérie. Oh fuck. Trošku fúka. Motorka trochu tak vyzerá, že je extra zaprašená. Ukážem. Niečo je vidieť. Asi je vynulúčie. No a ten tunic board s kablami potom musím dať poriešiť. Ja som si tu namontoval tie výhravné rukové, ktoré ide ľahko zapnúť, ale zatiaľ si ich chcem nechať, takže ten bordel trošku aj zmizne. Takže ideme napojiť baterku a potom sa povozíme. To všetky káble sa mi musia dať vojsť do baterky. Kokso. Už minule som s tým mal trochu problém, že pak sa mi nazberalo tých somarín, čo som ponapájal na batériu. Pejka more. A tie šrubky sú dosť krátke. Takže neviem, či sa mi to podarí zachytiť všetko, či nechám dačo plavať. Fakt minule už som mal taký problém, že už som myslel, že už sa na to vyprnem. Paráda, to teraz neviem, ktorý je to, ktorý minul. No fakt nemám šajnu, ja som to tam predtým natrepal do kopy všetky káble. Aspoň jedna už hotová. Ty vole, teraz vidím, že si to čas nechal tam škúrané kľúče. OK. Sme pod prúdom. Startneme to. Prm, a už to ide. Dobre, dobre. Takže, problém. Trvalo by umyť aj štít asi ešte, idem zobrať benzín, tak snáď tam bude tá blbosť na umytie štítu. Počasie máme také, aha, asi na tej vlajke vidno, že trochu fuká, ale nie je to také strašné zatiaľ. Uvidíme, jak to bude potom, lebo v pláne mám ísť cez diaľnicu tam a bočnými nazad. Koľko je hodina, neviem. Je 2.30, no. Uvidíme tých 20-30 minút, čo je cesta. OK. Skličko umyté. A Assunpink pred nami. To je poci zase sa voziť. Fuj. Voda toto keby som mohol dať do videa, ten smrt. Fuj, smrad. No to je čistička vody. Ty, ale to smrdí vyslovene, jak nejaká hňolovka. Fuj.
No, už sa blížime. Zobrali sme posledný východ z dielnice. A už tu už je vlastne fakt taký koniec sveta. Farmičky za pár domčekov. Rovná cesta, zhruba 2 mile. 2 mile je koľko? 3 kilometre? To už je len taká cesta fakt, že len k tomu jazieru. Som najradšej vyletel s dronom už tu, ale jak vidím tie káble, čo križujú cestu, to je smrť. Trafiš kádol, dovidenia. A ten dron, ja mu verím, že ma toto mi neprestane nasledovať. Akurát či mu verím dosť na to, že netrafí kábel, to je úplne druhá otázka. Oho. Tam hovorí. Možno uvidíme s dronom dačo. Tu zaparkujem, tu by to nemal byť problém, tu majú takú strelnicu. Si tu trénujú ľudia streľbu. Tam sa strieľa. Som sa zľakol. No, tu zatvorilo kufer. Takže tu sa zatvára, tu sa strieľajú luky a čo to je, kuše? No na telefón ešte čakám, mám polovicu updateu, bo dron chcem vyletieť, ale sa rozhodol, že ešte nechcem, ešte si chcem tuny posedzať. Takže on čaká, no a tu vám môžem ukázať, že tak minútka od parku je taký shooting range, to je tréningové také pole pre streľbu. Kurník, jak sa to poslanský šatgun, brokovnica. Takže to sa akože stanovíš, nič neplatíš, to je normálne verejné. Môžete si tu chodiť každý zastrieľať, kto žije v Jersey alebo v okolí a nevie o tom. A ľudia si to takto chodia svojimi zbraniami, pozbierajú po sebe pekne, tam akurát, neviem či je vidno, ale je tam kopa vystrieľaných tých takých také taniere, ktoré sa používajú na tú streľbu, to je ten živý terč, no živý terč proste cvičebný. U nás sa to asi volá holuby. Taká keramika krehká, takže ešte musím počkať, toto som zrobil len takú malú vložku do toho tu celého. No a teraz si skúsme približiť niečo z histórie tohto miesta a tiež základné informácie o parku. Jazero Assuping s rozlohou 225 akrov je najväčšie z jazier v oblasti Assuping Wildlife. Assuping v jazyku pôvodných Američanov znamená skalnaté vodnaté miesto so správne znejúcim názvom Assuping. Bolo vytvorené okolo roku 1970 s prehradením potoku Assuping. Sú tu tri jazera v oblasti Assuping Wildlife Management Area. Jazera Assuping Lake, Stone Tavern Lake a Rising Sun Lake. Jazera sú produktom spoločného úsilia US Soil Conservation Service a New Jersey Division of Fish and Wildlife, ako aj New Jersey Green Acres Program. Plán počítal s nadobudnutím 3860 akrov medzi Clarksburg, Millstone Township a New Sharon Upper Freehold Township, kde sa potok Assuping nachádzal. Boli postavené, aby poskytovali protipovodňovú ochranu pre potok Assuping, odvodňovanie, biotopy rýb a voľne žijúcich živočíchov a rekreáciu.
V minulosti potok pravidelne vytváral povodne v meste Trenton. Tam zaplavil centrum mesta a vlieval sa do rieky Delaware. Vznik tohto parku bol tiež iniciovaný z dôvodu starého cintorínu, kde bolo pochovaných približne 200 osôb, včetne člena rodiny prezidenta Lincolna, jeho pra-pra-tety Deborah Lincolnovej. Cintorín je stále dosť zabudnutý a spustošený, ale asi polovica hrobov má náhrobný kameň s menom. Oblasť láka rybarov kvôli množstvu jazier v okrese Monmouth. Niektoré sú zásobené, iné nie. Z 26 rybarských jazier v kraji iba 3 prevádzkuje Ministerstvo ochrany životného prostredia, oddelenie rýb a voľne žijúcich živočíchov. Každé jazero poskytuje možnosti rybolovu a prístup malým člnom. Hlavné jazero Assuping Lake má veľkú triedu ostrežov a je tu dobrý lov ostrežov v trofejných veľkostiach. Ja verím a dúfam, že sa ti toto video ľúbilo a podporíš ma lajkom, odberom a zdieľaním, aby sme sa mohli vidieť pri ďalšom videu.